17. október si už viac ako 30 rokov pripomíname ako Svetový deň boja proti chudobe. Práve vtedy ho oficiálne uznala aj Organizácia spojených národov. Každoročne si naň rôznymi aktivitami spomína aj grécko-katolícka Charita Prešov, ktorá je s chudobou a núdznymi v dennom kontakte. Prešovská Charita zorganizovala tentokrát pre ľudí bez domova z pobytových sociálnych služieb krízovej intervencie stretnutie s Radovanom Ivankom, ktorý je jedným zo zakladateľov občianskeho združenia Biblia a financie. Celý život v podstate pracovný som v oblasti financií, až od určitého momentu po rôznych situáciách som začal hľadať odpovede v Božom slove, čo hovorí na tému financie, a tým sa zmenil môj život. Tak od roku 2015 spolu s ďalšími priateľmi sme sa začali venovať tejto téme. Založili sme občianske združenie s názvom Biblia a financie a tejto téme sa už venujeme niekoľko rokov. Robíme jednoduché kurzy v malých skupinkách po Slovensku, kde témy ako sú, čo je naša zodpovednosť, Božia zodpovednosť, dlhy, investovanie, práca, kríza, ako si urobiť rozpočet, tieto témy preberáme v malých skupinkách 9-týždňových a raz týždenne sa stretávame a zdieľame. Takže úplne v jednoduchosti. Cieľom prednášky bolo zvýšiť finančnú gramotnosť a vysvetliť základné princípy hospodárenia s financiami. Konala sa v útulku Archa v Prešove, ktoré je jedným zo zariadení grécko-katolíckej Charity. Som rád, že sa to u nás uskutočnilo. V pláne to asi nebolo, ale s kolegyňou, mojou zastupkyňou sme sa bavili, že bolo by dobre možno niečo aj v tomto zmysle pre našich prijímateľov robiť, to znamená niečo ohľadne financií, kdežto my sa s nimi o tom bavíme pri bežných rozhovoroch, ale stále je to lepšie, keď niečo také počujú od človeka, ktorý nie je tu s nami, je zvonku, a vlastne ona prišla s takou myšlienkou, že osloví pána, ktorého pozná, ktorý sa tomu venuje, a skúsime niečo také zorganizovať. Bola to zmysluplná prednáška, proste pochopil som, akú majú hodnotu peniaze a akú má hodnotu pre človeka život, ktorý nám dal Pán Boh. Proste nie každý v tom živote má to šťastie, že sa má lepšie a lepšie ako dobre. Niekto stratí prácu kvôli chorobe, niekto kvôli nejakým životným okolnostiam a dostane sa do chudoby, a takým ľuďom treba pomôcť. Počas tohto stretnutia sme sa rozprávali o jednoduchých princípoch, ktoré vychádzajú z Božieho slova, a to je princíp vlastníctva. Všetko patrí Bohu. Boh je vlastníkom všetkého, čo sme dostali, a našou úlohou je byť správcom. Takže sme sa rozprávali aj o správcovstve, ale zároveň sa snažíme aj ukázať ľuďom, ktorí možno aj si myslia, že sú v krajnej chudobe, aj z pohľadu iných ľudí. Vidíme, že sú ľudia, ktorí majú tieto ťažkosti, možno nemajú kde bývať a tak, ale vo svete sú stále iní ľudia, ktorí sú ešte horšie na tom, a takisto sa snažíme aj ľudí, ktorí sú v týchto situáciách ako v tomto zariadení, povzbudiť k štedrosti a k dávaniu.